Vítajte, milí diváci, takže teraz vám ukážem výpočet prekladu na RLC prvky. To znamená, že máme schému zapojenia elektrického bodca slada z kondenzátora, rezistora a indukčnosti. Elektrickým obvodom po zapnutí spínača prechádza elektrický prúd malé I a tu máme jednotlivé napätia UR na rezistore, UL na indukčnosti a UC na kondenzátore. Ak je kondenzátor nabitý a zapneme spínač, tak potom platí integrálno diferenciálna rovnica, ktorá má tvar L krát DI podľa dt plus R krát I plus 1 lomeno C krát integrál I krát dt rovná sa 0. L je indukčnosť, R je elektrický odpor, C je kapacita kondenzátora. Táto integrálno diferenciálna rovnica má tvar takýto a riešením sú dva korene. To znamená, že lambda 1, 2 rovná sa minus delta plus minus pod odmocninou delta na druhu minus omega krát R na druhu, kde koeficient delta rovná sa R lomeno 2 krát L, čiže elektrický odpor podelený 2 krát indukčnosťou a omega z toho je 2 krát pi krát F, to znamená, že uhlová frekvencia je 2 pi krát frekvencia, ktorou prechádzajú jednotlivé kmity. To znamená, že riešením je tento koreň, ktoré môže byť 1 alebo 2, čiže tu je rozdiel plus minus. Takto vlastne môžeme zistiť výsledok, ako vlastne sa premieňa elektrická energia v tomto RLC obvode.